Dnes vám odhalíme tajomstvo, ako káva rozvinie svoju jedinečnú arómu. Stane sa tak tu, v pražiarni. Aj jediné malé zrnko je skutočný trezor na arómu. Je v ňom okolo 1000 aromatických substancií. Umenie praženia spočíva práve v ich uvoľnení. Nie je káva ako káva. Každý druh zelenej kávy má svoje jedinečné vlastnosti. A pretože to vieme, pražíme každý druh kávy zvlášť. Práve týmto individuálnym pražením získame z každej kávy to najlepšie. Len odborník s dlhoročnou skúsenosťou ovláda umenie praženia kávy. Rozhodujúca je dokonalá vyváženosť medzi teplotou a dĺžkou praženia. Ide tu o sekundy, pretože káva sa ľahko spáli. To, čo sa počas praženia deje v stroji, je celkom napínavé. Teplota praženia sa presne stanoví pre každý druh kávy zvlášť. Pôsobením žiaru stráca zelená káva 12 až 15 svojej hmotnosti. Napriek tomu sa kávové zrná dvojnásobne zväčšia. Zároveň sa s rastúcim časom praženia mení farba kávy od zelenej cez rôzne tóny žltej po požadovanú hnedú. Až na konci procesu praženia vznikajú aróma a chuť. Chemickou premenou sa uvoľňujú látky, ktoré tvoria chuť kávy. Káva potom chutí napríklad po mliečnej čokoláde alebo má výraznú ovocnú chuť. Toto všetko závisí od času a teploty praženia. Praženie má teda rozhodujúci význam na rozvinutie arómy. Po pražení sa káva musí okamžite schladiť. Inak dôjde k zmenám v chuti. Porovnajme tieto pražené kávové zrná na prípravu prekvapkávanej kávy a zrná na prípravu espressa. Rozoznáme ich ľahko. Zrná na prípravu prekvapkávanej kávy sú svetlejšie než kávové zrná na prípravu espressa. Niet divu. Zrná na prípravu prekvapkávanej kávy sa pražia kratšie a pri vyššej teplote. Zrná na prípravu espressa dlhšie, preto sú tmavšie. Všetko je otázkou praženia. Viac o rozmanitej aróme a o tom, ako rôzne môže káva chutiť, uvidíte v ďalšom pokračovaní Čo vedia znalci o káve. Dovidenia.